Tak já vás zdravím, přátelé, soudruzi. Niekoľko dní ubehlo ako voda. Neprihodilo sa naozaj nič extrémne zvláštne. Niečo som robil. Tak som sa konečne prvýkrát, odkedy som prišiel, či už viac ako týždeň, rozhodol, že teda, keďže som na ostrove, tak skúsim navštíviť aj niektorú pláž a pozrieť sa live na more. Je to fasa, vzhľadom na to, že je nedeľa. Není tu ani nohy. Počko je perfektné. Išiel som na cicáku asi 35 minút. K autom nech je to, čo ja viem, 10 minút možno. To kúsok cez lesík, strašne tam štípu tie malé komáre. To je najhoršie. A štípu vždycky len po kolená. Všetky členky, prsty, všetko, čo je proste kostnaté, tam zapichnú ten svoj malý sosák. Svine jedným mizerné portorikánske. No. Teraz sme boli v krčme. Najprv na večeri. Večera bežne v lepšej reštaurácii od $25 vyššie do 30-35 max. Nejaké víno a tak ďalej. Ja som si dal len šalát. V živote som nezjedol toľko zelených listov, jak včera v tom šaláte. No dobre, ale dal som si aspoň jedno fajnové červené mojito rosso. A potom sme išli do Mar Azul. Tam sa niektorí dosť bombovali, ja som už pil len vodu. Pozorne, vodu, teraz pijem pivko, lebo som po ťažkom výkone športovom. A tak som aj s domácimi trošku pokecal v podpalubí. Som použil Rastíkov vynález, Rastíkov darček. Sme to používali dvaja. No a žaveru. Zdá sa, že to nebude až také jednoduché, drahá. Tu je na ostrove žije okolo 9000 ľudí. Predpokladám, že väčšina z nich sa navzájom poznajú, pokiaľ nie sú rodina alebo príbuzní. A no budeme sa musieť trošku socializovať, aby ma prijali za svojho, lebo ako som sa dopočul, tak je to komunita proste, veľmi neradi niekoho k sebe púšťajú. A tuto je aký obrovský krab. Neviem, či ste ho videli. No, takže, jak hovorím, bude to ešte veselé. Budem si musieť nájsť nejaké vlastné bývanie. Čo chvíľa. A uvidíme, jak to bude aj s nejakým ďalším príjmom. Zatiaľ som spokojný, všetko v porádku. A toto je fascinujúce, že fakt neviem, kde tí ľudia chodia, keď nechodia na pláž. Ani v nedeľu. Cez týždeň to už musí byť úplne mŕtvo. Vyšli nejakí návštevníci z vesmíru. No dobre. Tak zatiaľ asi toľko. Neviem, čo by som viac povedal. Čau.